Pekča. Prosto milá stvorení, že ano? Nechápu, jakým člověk může ubližovat. Prosto milá stvoření. Hlavně, když je berete jako děti, tak je to nejlepší. Ale písalo mi to strašne veľa ľudí, veľmi veľa, si všade som skoro videl, že naozaj to bolo, že na streame, že ho utopilo. Tak. Včera sa mi do rukou dostala tahle a Dela Zimně, co se s Franky mi to stalo, Dela Zimně hledá náhradu, mohla dělat jako, že si nic nestalo. Kamo ne! To tam by pustila půlku toho spreje, ne? Lidi, jestli víte o nějakém spreji nebo o nějaký vodičce, co se dává na čištění klece, tak mi pošlete odkaz potom. Kamu, tohle je normálně vůně na hajzl. Jestli chcete mít problémy, tak pokračujte a David na tu policii klidně půjde znovu. Shopaholic Adele mala za sebou veľmi veľa kauz, no teraz prišla jedna a tá najhoršia. Shopaholic Adele zabila svoje morča. Pekča. A na TikToku hlavne kolujú videa, kde sa môžete pozrieť, ako je hodená klietka vedľa odpadkov a v tej klietke je hodené morča. Blurované z toho dôvodu, pretože YouTube. Ja si to tak v kľude, striham to video. Adele vydala komunikáce s vámi, neviem, kedy to bolo. Bolo to pred 5 hodinami. Ideme si to pozrieť. Milí lidička, zlatička, milí hejtři a reakční kanály. Ja vám nebudu vysvetľovať každému zvlášť po správach, co sa stalo. Morča. Inak, videli ste tú jednu správu, čo som vám ukázal ohľadom toho? To tú babu či týpka, neviem, pekne poslal do p***i a veľmi, veľmi slušne podľa nej. To morčátko proste umřelo. Proč se pořád si všichni jde ptáte? Myslíte si, že pro mě je to jednoduchý? Je to jednoduchý, není kam jsem ho měla dělat, když nemám zahradu. Mám v tom všechno ještě ve stěhovacích krabicích, jelikož čekám na nábytek do toho bytu. Nemám pytlíky, nic, tak co jsem měla jako ty vole dělat, ty krávo blbá? Já zvířata rozhodně netýrám. Jo, ona se o nich stará, ježiši, a s tím sprejom do té klietky. A jede dál. A pokračuje, chápeš? Mě by zaujímalo, keby to tam tomu veterinárovi a spýtam sa, je to normálne, čo by mi povedal, akože u nás byla veterinární správa a videli, jak sa skvěle o toho pejska stará, mě ho neseberete, protože já už o tom, co se děje okolo mýho pejska, co se děje okolo jednoho člověka, kontaktovala policii, takže jako jestli chcete mít problémy, tak pokračujte a David na tu policii klidně půjde znovu. Mně to je úplně, úplně jedno, protože myslím si, že na celém internete máme tolko důkazů, že můžeš i za kým chceš a vidíš z toho, ale tak, ako s prepačením, ale úplně jako akože sorry, ale mám pravdu. Proste ona sama už nehovorí o králikovi ani o morčati. Tie dve zvieratá sú mŕtve a si to niečo o niečom hovorí, keď sú mŕtve. Máš psa, to je tvoje tretie zviera, ak ti prežije, budem rada. Prečo ste z nej spravili celebritu, prosím? David na tu policii půjde klidně třeba plácnu 10krát a nahlásí vás všechny do jednoho, když jste takový pitomý a musíte mi dělat zlé a problémy a necháte mě už. My ti musíme robit zlé, počúvaj ma, já mám normálně nervy, kámo. Pekča. Prosto milá stvoření, že ano? Nechápu, jakým člověk může ubližovat. Prosto milá stvoření, hlavně když je berete jako děti, tak je to nejlepší. Ale písalo mi to strašne veľa ľudí, veľmi veľa, asi všade som skoro videl, že naozaj to bolo, že na streame, že ho utopilo. Tak. Včera sa mi do rukou dostala tahle a Dela Zimně, co se s Franky mi to stalo, Dela Zimně hledá náhradu, mohla dělat jako, že si nic nestalo. Kamo ne! To tam by pustila půlku toho spreje, ne? Lidi, jestli víte o nějakém spreji nebo o nějaký vodičce, co se dává na čištění klece, tak mi pošlete odkaz potom. Kamu, tohle je normálně vůně na hajzl. Psíka mi rozhodně jako neseberete a dělejte si petici, jakou chcete. Já už jsem o tom KVSko informovala, jak to bylo s morčátkem a s králíčkem a jak se má pejsek. Poslední story se mi useklo, tak to jenom chci doříct. Chtěla jsem vám jenom popřát hezký pondělí a na to, že jsem strašně milá osoba, to zachráním takto. Majte pěkný den. Takže ľudia, majte pěkný den. Zabiješ člověka, druhým povedz, majte pěkný den. Ono se to ospravedlní. A ještě lidem se vyhrážajte, že zavolám policii. Pretože ty nevieš, ako to bolo, ja som bola pri tom, ale všade na internete sú dôkazy, ale
ty o tom nevieš nič. To je dobrý, nechovejte sa ako blbci. Ja mám také nervy, kámo. Dobre, nechovajte sa ako blbci, ale však. A ako ty vole díla, ty krávo blbá. Stejne si nepomôžete, ať udeláte ohledne mne cokoliv, pretože psík zostane u maminky, pretože na maminku zvyknutej a má jí rád. No, neviem, keby ten pes mohol hovoriť, tak neviem, či ti povie, že ťa má rád, ale ty máš jedine šťastie, že ten pes nevie povedať ani slovo, lebo keby to vie, tak ty sa normálne zakopeš alebo zakopeš jeho. No, no to ani nechcem vedieť odpovedať. Ja s psíkem chodím v ruce venku, áno, pretože ho vymienili v tej nemocnici, asi když to tak řeknu. A umí chodiť bez vodítka, takže ho dávam čurat ven bez vodítka, pretože to umí, je to šikulka môj. Len tak pre info, to sa dá naučiť psa, ale ty to dokáže iba jej pes, takže tak. Takže ho dávam čurat ven bez vodítka, pretože to umí, je to šikulka môj. Jo, dávam mu vodičku, jak sme na výlete. Ešte keby mi povie, nedávam mu vodu, keď sme na výlete, nech ten pes skape dehydratáciou. Normálne ho nechám, nech sa vláči po zemi a ešte budem ťahať. Normálne nech si zoderie labky, ty kokos. Ako, ale dobre, chápem, asi sa musí obhájiť vo všetkom. Dávam mu do prudku, pretože granulky by mi na výlete nesne. U psíka je skvěle postavený. Ja chápem, že psi, ja to viem aj o svojom, psi a granule nemusí všetci psi milovať, ale keď ten pes je hladný, tak si tu granulu dá. A väčšinou tie palmlsky a takto sa dávajú väčšinou za to, keď ten pes fakt niečo urobí dobre. A myslím si, že ten pes, keď je hladný alebo na nejakej túre, tak tie granule zje. To už je len o tom, že podľa mňa, neviem, treba si to aj vychovať, to zviera tiež treba vychovať. Takže na máčku tej vzítačce. Prosím vás, větší taška neexistuje a do boxu ho fakt dávat nebudu, protože boxy za mě už jsou týrání, co se týká psů. A jede dál a pokračuje, chápeš? Do boxu ho dávat nebudu, mám taštičku a je tam v pohodě, má tam i hračku všechno. Takže kámo, boxy je týrání a čo je taštička? Kámo, what the fuck? Akože vážne? Vysvetlite mi, čo kúkám, toto je za trest, toto video. Skoro trojminútové video a moja hlava to nevie normálne prvýchať, kámo. Kabelka a box, keď ten box necháš ja neviem, aký box myslí, pretože ja som v živote aj mala box pre psa, ale proste, keď ten box necháš otvorený, že ten pes si tam ide lahnúť, alebo dať si vodu, alebo sa najesť. A maximálne si tam lahne. Keďže máš malého psa, tak pochybujem, že to bude nejaká búda, alebo čo. Pochybujem, že proste, a čo tak mu kúpiť, ja neviem, povedzme taký pelech, ten pes sa naučí počase, že tam má ležať. Keď mu tam dáš vodu a jesť, kúpiš také dve myštičky a hotovo. A keď chodievaš s ním vonku a vidíš, že ten pes nevládze, vidíš, že ten pes je malinký, ja si myslím, že takého psa zvládneš mať na rukách. A myslím si, že keď už toho psa máš dlhšie, vieš si vypočítať, akú trasu ten pes vládne. Dělejte si, co chcete, ale máte smůlu, máte proste smůlu. Asi takhle vám to řeknu. Ja chcem povedať, že z 3-minútového videa som pochopila, skoro 3-minútové som pochopila, že ona a zviera to nejde dokopy, takže asi tak. Se píska nezdám, ja budu silná, budu bojovať. Ja budu bojovať! Zůstanu, je to moje práce, teda mě baví. A psík prostě zůstane u maminky. Je to práce, která tě baví? Ľudia tě podporují za to, že robíš zase, já ti to povím na rovinu. Ľudia tě podporují na internete za to, že zo seba robíš idiota. Kukni si na YouTube, keď si vyhľadáš svoje meno, všetko sú kauzy, alebo nejaké debilné hlášky od teba, alebo také, že člověku vybuchne hlava, že jaký toto mohol povedať. Teba ľudia možno, ok, možno sa nájde, dobre, nebudem klamať, dobre, nájdu sa ľudia, ktorí ťa možno majú radi. Skoro všetci usledujú kvôli tomu, že robí iba blbosti a debiliny a ľudia sa na tom smejú, ľudia sa na tebe smejú, už to pochopila, ľudia sa ti smejú do tváre, chápeš to? To, že ti pošlu peniaze, super, že ti pošlu peniaze, ale radšej budem normálna, miesto toho, aby som získala peniaze za to, že robím zo seba úplného idiota a tupca. Pozri sa, koľko kau si mala, pozri, jak to došlo, zabila si morča, zabila si králika, ešte k tomu máš psa, ktorý dúfam, že prežije, naozaj som veľmi rada, ak ten pes naozaj prežije a bude sa o ňo pekne starať a ten pes naozaj bude vidieť aj na tých videách, že je zdravý, živý a krásne si beha, chápeš, že ten pes proste žije a nebude proste umierať, že bude ležať a nič nerobiť. To poviem, OK, postarala si sa, nebudem klamať. Keď chápem, ste v aute, máš ho v taške, inak dúfam, či je tak, neviem, či je tak daný, že keď zabrzdí, tak David zabrzdí, tak či nepadne dole, pretože je to možné, preto by som, keď to tak malé, môžeš to mať aj na kolenách, reálne čo by sa stalo. Ja by som takto nedokázala na psa, aby som to aj prežila. Samozrejme, keď jazdí človek sám, tak si ho dám vedľa seba a uvidí ho vedľa seba, proste nebude to také. Ale keď ste dvaja, tak si dám toho psa na seba. OK, dobre. Ale ako hovorím, stačí mu kúpiť pelech, keď ho máš doma. Doma mu dáš okolo vodu a misku s granulami. Neveľa, nemálo. Tak, aby sa najedol ten pes, ne aby sa zase prežral a hotovo. Že proste, ak je po tý nemoci, tak mi ešte ísť úplne moc nechce, což je pochopiteľ. Ale když ty prášky nebude chtít polikať, tak proste to sa na veterine dostane infúzu.
Hezký pondělí. Si založila nový TikTok, ktorom hovorí o tom, že má nový účet, pretože starý je zmazali za to, že mala vraj nejaký nízky vek či čo. Kvôli určitým osobám proste mi smazali môj bývalý účet kvôli tomu, že nesplňujú vek, což je totálne proste kravina. A k tomu tam hovorila o tom, že jak moc chce lajky. A budu ráda, když mi tady dáte sledování, aby jsme zase získali tolik lajků, tolik sledování, co jsem měla na bývalém účtu Shopaholic Adel. A že či by mohla mít zase tě lajky, ne že by se vyjadrila k nejnovší kauze, jako je Morča a Kralik, ale ona se vyjadří k tomu, že chce mít zase tě čísla, jaké mala, protože jsme no, prostě v této době a čísla jsou věcej jako život. Co jsem chcela podotknout je to, že tam vzpomenula psa. Vycela teďka pro pejska, protože se vrátil z nemocnice, mám ho doma. Ho musela zobrať k veterinárovi alebo k lékařovi. Neviem, veterinár, dúfam, prosím, že nepoviem blbosť. No ale čo chcem hlavne povedať je to, že ona tam spomenula o tom, že bude sa mu venovať na 100% a teda. Potrebujem proste 24/7 byť s tým pejskem, venovať sa mu, byť v klidu, pretože pejsku je viacej tej stres, takže musí byť kvôli pejskovi v klidu. Ja dúfam, že toto dodrží, buďte sa o ňo starať, pretože ak jej ďalšie zviera umrie, ja prosím, aby ju, ja neviem, niečo jej spravili, pretože to už je chore. Veľmi hlavnú pointu, ktorú by ste mali vedieť všetci, a to je to, že nerobte z takýchto ľudí slávnych ľudí, pretože čím viac fejmu dáte tomuto človeku, tým horšie to bude. Budem veľmi rada, ak dáš like a zdieľaš toto video.